No čo mi povieš? Kam ideme? Na Pride. Tešíš sa? Čo tam budeme robiť? Provokovať? Koho? Všetkých, čo tam budú. Myslíš buzera? Hej. Ty by si nemal škaredo hovoriť. Si dáma. Pardon. Chcela si povedať... Mne to bolo vložené do úst doslovne. Chcela si povedať mentálne znevýhodnených ľudí. Tak. Možno ich budeme musieť niekde ísť nájsť po ceste. Budeme ich musieť hľadať ako Pokémonov. No, možno stretneme Charmandera. Bulbasaura. Poď sa na tohto krásneho človeka. Nie je to ten, čo kričal, že je to vaša vina, je to vaša skurvená vina. Nie je to ten? Je to vaša vina! Je to vaša skurvená vina! Ne, to je fakt vyhadzovač. Už sa rozmiešavajú ukrajinské vlajky. Top hen, už sú ukrajinské vlánky. Zmenevaj sa, nemôžem to pustiť, dobre? Je nariadenie, musíme počkať, že ti to schvália, vieš ako? Ale čo?